Dobrý večer, celé Slovensko. Ďakujem, že ste prišli, ďakujem, že ste s nami. Viete, čo sa včera stalo? Vyhrali sme prvé kolo prezidentských volieb. Viete, koľko sme dostali hlasov? Takmer 1 000 000. A viete, čo sa ešte stalo? Postúpili sme do druhého kola. Chcem vám ale povedať, že najdôležitejší a ten rozhodujúci moment je ešte pred nami. Priatelia, chcem byť prezidentom, ktorý hovorí pravdu. Vždy. Nielen vtedy, keď sa mu to hodí. A tá pravda o našej krajine je, že Slovensko nejde dobrým smerom. Pravda je aj to, že dnes ešte nevyhrávame a ešte nás nie je dosť. Viem však, ako to môžeme zmeniť. Musím viac hovoriť k tým desiatkam tisíc voličov, ktorí nesúhlasia s tým, čo sa tu deje. A to, čo sa tu deje, priatelia, vidíme všetci.